rádi, že sa budeme takto stretnúť spoločne s vami. Ale ja akože vysoká, áno, ja som vysoký, ale veľmi. Žilinský samosprávny kraj v rámci oceňovania osobností udelil pamätnú plaketu aj poslednému žijúcemu veteránovi z druhej svetovej vojny na Orave, Františkovi Jurinovi. Momentálne býva v Zuberci, kde ho navštívil aj žilinský župan, aby mu toto významné ocenenie odovzdal osobne a spolu sa porozprávali o hrôzach vojny a živých príbehoch priamo z frontu. Pán Jurina sa narodil v roku 1920 a už od svojej rannej mladosti sa celým svojim srdcom vrhol do diania, ktoré sa zapísal do dejín protifašistického odboja. Ako výsadkár prešiel popri partizánoch vojakov Červenej armády celé Slovensko. Počas jeho vedenia v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov bola zrekonštruovaná partizánska nemocnica pod vrchom Salatín a obnovený historický partizánsky cintorín v Zverovke. Počas svojho života oboznamoval mládež o hrôzach vojny. Bol slovenský štát, hej? A za slovenského štátu ja som musel nastúpiť ako vojak. Teraz prišiel rozkaz taký, to bola mobilizácia, museli ísť všetko narukovať. Museli sme nastúpiť a teraz celá posádka bola odišla do Sovietského svazu. Tak pri prvej príležitosti prešlo to všetko v Rusom, v sovietskej armáde. No a to bol ako zrod druhej československej partizánskej brigády, ktorá sa tam vytvorila. Hej. Ako mladí takí vojáci, hej, tak nás oni pripravili, že budeme ako paradesát. To bola taká kabína, viete, pre 6 ľudí. A hore bol ten parák, čo držal tú kabínu, hej. A Rud povedal, prigotoviť po show. A každý vyskúšil. Dostali sme sa priamo do tvrdých bojov Karpáty, predhorie Karpát. Bojovali sme Sanok, Sambor, Beckov a tak ďalej, hej. Najhoršie boje boli boj zblízka. V Sešti sme to volali, viete. A boli tie samopaly, viete, to sekali. Samopal a potom rýchlo granát. To sú momenty. A len keby klidbu. Klidbu, čo som mal, tá bola taká dostriedaná, viete. Prišlo Slovenské národné povstanie, hej, tak bol rozkaz, tak pomôži. A dali nás priamo potom do tvrdých bojov Brezno, to je tiež také horské prostredie, viete. A my sme boli tak vyšerpaní, že jednak po stránke výzbroja, po stránke ako jedenia a všetkého, neboli sme schopní prebiť sa Červenej armáde. Ale všade sme sa stretli s dobrými ľudí, viete, pomáhali nám. No. Tak som prežil, až kým neskončila vojna. Aby nikdy vojna nebola. To je niečo strašné, čo človek prežije. Ja sa sám čudujem, že som to všetko prežil.